Asi nikoho neprekvapí, keď poviem, že Slovensko má vysoké deficity verejných financií. Na skrotenie rastúceho dlhu budeme musieť v najbližších rokoch prijať opatrenia za približne 5 miliárd eur. Konsolidácie v ostatných rokoch sa opierali najmä o zvyšovanie daní, preto priestor pre ich ďalšie zvyšovanie už môže byť obmedzený. Prirodzene sa tak budú musieť hľadať úspory hlavne na strane výdavkov. Je na vláde a parlamente, akým spôsobom a akými trvalými opatreniami bude znižovať deficit. Bude však musieť zvažovať viaceré oblasti, vrátane tej sociálnej. Tým sa otvára aj téma adresnosti, a teda akým spôsobom štát prerozdeľuje sociálne transfery domácnostiam. My ako analytici sme sa pozreli na vybrané sociálne dávky v objeme približne 4,3 miliardy eur. Ide o rodinné dávky, minimálne a 13. dôchodky a dávky poskytované ľuďom v hmotnej núdzi a so zhoršeným zdravotným stavom. Výsledkom je, že na 30% rodín s najnižšími príjmami štát vynakladá približne 1,4 miliardy eur, čo je len o málo viac ako 1,1 miliardy eur na 30% rodín s najvyššími príjmami. Väčšina výdavkov smerujúca k vyššie príjmovým rodinám ide cez prídavky na deti, 13. dôchodky a daňový bonus. Ide všetko o dávky, ktoré boli zamýšľané ako plošné. Súčasný systém sa tak javí menej adresný vzhľadom na príjmy rodín. Prípadné zvýšenie adresnosti nevyhnutne neznamená dramatické úpravy. Ak sa však podarí celý sociálny systém nastaviť tak, aby bol adresnejší a transparentnejší, môže to byť jeden z potrebných krokov na zlepšenie hospodárenia Slovenska.